Ako môžete vidieť na obrázku, máme tu dosť zhutnenú zem, na ktorej už poriadne nič nechce rásť, ani vodu už nedokáže vsakovať. Chcel som to vyriešiť tak trochu alternatívne. Vykopal som jamu, do tejto jamy som umiestnil starý madras, čiže molitán, o hrúbke asi 15 cm. Na to som nahádzal hlinu a vysial som tam trávu. Potom, ako to zarastlo trávou, som to vlastne mohol testovať. Zistil som, že takto upravený pozemok, takto upravená pôda sa nedokáže zhutniť. Lebo vždy, keď ten molitán, keď skočíte na tú pôdu, ten molitán sa stlačí a znova sa vráti späť. Tým pádom tá zem vždycky znova popúka, popraská a vždy dokáže znova sakovať vodu. Tým, že tam je ten molitán, tá zem je meká, je dobre prezdušňovaná, tráve sa tam skvelé darí. A ja som mal taký zámer, že vlastne chcem mať nejaké miesto, kde môžem robiť kotrmelce, ešte nejaké akrobácie bez toho, že by som padal na tvrdú zem a bez toho, že ma to malo bolieť. A tak som si takto upravil určitú časť a naozaj je to skvelé. Môžete to dať na také miesta, kde viete, že sa veľa chodí a chcete tam mať trávu a pritom chcete, aby tam tá tráva rastla, aby ste tam mohli aj chodiť. Tak môžete takto upraviť pôdu. Ďalej, využiť molita je veľmi skvelé aj tam, kde chcete spraviť trativod. A chcete zase, aby to bol taký trativod, ktorý je naozaj zelený a stále tam rastie tráva. A ako viem, že o mnoho kvalitnejšie sú trativody typu, že vykopete veľkú dučinu v zemi. Ale keď chcete to nejako jednoducho, dá sa aj takto. U nás popri ceste v dedine, kde vlastne dážď spraví obrovské kaluže, som vykopal len malú jamku a dal som tam debničku, plastovú debničku a do nej som dal molitán. A čiže som vytvoril takúto dučinu. A zasypal som to zase zeminou a nechal som tam raz, no nechal som to tak vlastne. To zarastlo trávou a tak po roku som sledoval, počas celého roka, že čo sa vlastne deje. A všimol som si, že naozaj tá kaluž tam už sa netvorila, nezostávala tam tá voda, lebo vsakovala. Ako tam vždycky tá veľká kaluž zasahovala aj okolitú zem. Vlastne presahovala popri ceste na tú pôdu. Ale tá pôda bola natoľko hutiná kvôli autom, ktoré tam stále parkujú, že tam nedokázalo nič už proste poriadne vsakovať. Ale táto malá jamka s tým molitánom dokázala pojímať tú vodu, aby tam tá kaluž už neostávala. A keď som si porovnal tú okolitú trávu tam, kde som mal ten molitán, tak preukazateľne bolo perfektne vidieť, že tá tráva, kde je molitán, je o mnoho zdravšia, silnejšia a väčšia a pritom nemá nič iné. To ten istý, tá istá pôda, ten istý pozemok, všetko, len je tam ten molitán. Čiže sú prezdušnené korene a voda môže sliakovať. Tak keď chcete, ponúkam takúto možnosť. Ďakujem, majte sa.